Dnes sme podpísali na strednej športovej škole v poradí už niekoľko memorandum so športovými zväzmi. Najskôr to bol Slovenský zväz ľadového hokeja, potom to boli Slovenský atletický zväz a ďalšie. Ja som veľmi rád, že dnes sa do tej rodiny memorand medzi Trenčianskym samosprávnym krajom, jeho strednou športovou školou a teda pribudol dnes ďalší zväz, a to je Slovenský zväz florbalu, ktorý má naozaj veľmi veľké zázemie. Je to jeden z moderných športov, rozvíjajúcich sa športov, ktorý je naozaj veľmi veľký záujem. A ja som veľmi rád, že teda dnes sme mohli pristúpiť k podpisu tohto memoranda. Dobre, viete, že Trenčiansky samosprávny kraj už dlhé roky podporuje šport tu v Trenčianskom kraji. A teda nie je to len prostredníctvom našej strednej športovej školy, ale aj prostredníctvom rôznych dotácií, ktoré každoročne Trenčianska župa vyčleňuje na organizovanie, respektíve podporu rôznych športových podujatí. A ja som rád, že dnes k tomu memorandu teda okrem župy pristúpila aj stredná športová škola, do ktorej sme naozaj dali za posledné roky niekoľko miliónov eur, a nie sú to posledné investície, ktoré do tejto strednej športovej školy pôjdu. Chceme naozaj z tejto strednej športovej školy urobiť naozaj krásny, nádherný stánok, ktorý bude nielen poskytovať športové zázemie, ale v prvom rade bude robiť z tých športovcov ľudí, čo sa týka vzdelávania, pretože nie je len úlohou urobiť športovca, ale urobiť z neho aj človeka, ktorý naozaj zapadne do spoločnosti, ak sa nebude môcť v budúcnosti živiť športom. Chceme z nich spraviť naozaj komplexných ľudí, a práve táto stredná športová škola vie sklbiť tieto dve veci, čiže poskytnúť športové zázemie a vie škola poskytnúť aj kvalitných vyučujúcich, aby naozaj títo žiaci, títo športovci, ktorí chodia na strednú športovú školu, mali kvalitné zázemie a aby sa mohli aj do budúcna vzdelávať. Takže chcem poďakovať pani riaditeľke strednej športovej školy, chcem poďakovať pánovi prezidentovi Divinskému, že sme dnes mohli podpísať toto memorandum o spolupráci. Škola bude určite participovať spoločne aj so Slovenským zväzom florbalu na tých výberových konaniach. Zoberie naozaj tých žiakov, ktorí niečo o florbale vedia, vo florbale fungujú a sú to kvalitní mladí ľudia, ktorým môže teda táto stredná športová škola pomôcť. Takže ešte raz veľká vďaka. Som rád, že je teda tu už poradí niekoľké memorandum o spolupráci, a ja pevne verím, že aj tie nastávajúce prijímacie skúšky, ktoré budú, dokážu vybrať kvalitných študentov na našu strednú športovú školu, čo sa týka florbalu. Do Slovenského florbalu môžem povedať, že sme veľmi, veľmi potešení touto spoluprácou. Očakávame od nej, že vlastne poskytne táto spolupráca lepšie podmienky pre rast športovej prípravy mladých športovcov, mladých florbalistov, talentované mládeže, čo v konečnom dôsledku predpokladáme, že sa odzrkadlí aj v rozvoji florbalu tu na v tomto regióne. A takisto pevne verím, že z tejto spolupráce do budúcna sa vygenerujú noví kvalitní reprezentanti, ktorí budú môcť reprezentovať Slovensko na medzinárodných podujatiach. Takže my sme veľmi radi, že sme sa do tejto spolupráce zapojili. Ide vlastne o prvý taký pilotný projekt Slovenského zväzu florbalu, ide o prvú akadémiu, takže pevne verím, že bude aj inšpirujúca pre ostatné regióny a že sa nám podarí takéto akadémie aj v ostatných regiónoch spustiť, spojazniť. Čiže by ste mohli povedať, že koľko členov máte celoslovenský? Okay. Čo týka členské základne, tak florbal síce je mladým športom, ale je veľmi populárnym. Momentálne sa pohybujeme okolo 10 tisíc športovcov, 10 tisíc členov, čo si myslím, že na Slovensku je to veľmi pekné číslo. A je to veľký predpoklad toho, že sa toto číslo bude navyšovať. Takže pevne verím, že využitie tejto florbalovej akadémie tu v Trenčíne bude naplno využitie, a som veľmi rád, že sme takúto spoluprácu začali. Je to spolupráca niekde inde ako tu v Trenčíne, alebo je to pilotný projekt? Ide o pilotný projekt, zatiaľ to je prvá takáto florbalová akadémia na Slovensku. Hovorím, očakávame, že získame tu na nejaké nové skúsenosti a tieto poznatky potom budeme vedieť aplikovať v nejakých iných regiónoch, kde budeme
takisto chcieť, aby vznikli takéto florbalové akadémie. Tu Trenčín myslím, že sú dva extraligové týmy, takže to je taká dobrá základňa mladých hráčov. No ak sa pozrieme na takú slovenskú florbalovú mapu, tak musím povedať, že tento región patrí medzi top. Hej. To nie je to len Trenčín, ale to je tu na okolie. V tomto regióne pôsobia kluby, ktoré získajú pravidelne tituly majstra Slovenska, či už v mužskej kategórie, alebo v ženskej kategórii. Takže si myslím, že začínať práve takúto akadémiu v tomto regióne je veľmi správne a myslím si, že je opodstatnené. Ja by som chcela takisto poďakovať teda aj pánovi prezidentovi, aj pánovi predsedovi TSK za možnosť, že naša škola bude naozaj v rámci tých pilotných projektov v ďalšej oblasti prvou na Slovensku. Naozaj Trenčín je región, kde ten florbal má veľké meno, má aj dostatočnú históriu, čo sa týka extraligových tímov. Naozaj tá mládež tu pracuje veľmi svedomite a každoročne naozaj sa udržiavajú aj tí žiaci na popredných miestach na Slovensku. Takže my sa budeme snažiť tým talentovaným športovcom poskytnúť čo najlepšie podmienky na to, aby naozaj aj tú druhú časť života, teda to vzdelávanie a ich integritu potom do spoločnosti sme zabezpečili tak, aby boli plnohodnotnými občanmi tejto spoločnosti a aby mali možnosť ten svoj talent rozvíjať ďalej. Čiže budeme sa naozaj snažiť ten projekt nastaviť tak, aby bol úspešný.